Aj vy chcete ušetriť svojej firme desiatky tisíc eur ročne a ešte k tomu mať viac voľného času? Až 97% firiem robí pri digitalizácii 3 zásadné chyby, kvôli ktorým prichádzajú o veľké množstvo peňazí. Moje meno je Milan Cák a som odborník na digitalizáciu, ktorý pomáha podnikateľom ako ste vy. Prvý problém, s ktorým sa stretávam, je predstava, že digitalizácia musí byť finančne a časovo náročná. Mnohé firmy investujú obrovské peniaze do vývoja systémov na mieru. Druhý problém sú hotové krabicové riešenia. Obvykle sú také gigantické a komplikované, že sa v nich ľudia strácajú a pri najlepšom využívajú 15% z toho, čo ponúkajú. A myslíte si, že procesy vo vašej firme sú rovnaké ako procesy v tisíckach iných firiem? Asi nie. Tým pádom budete nútení prispôsobiť sa systému a nie systém vám. A tretí a častokrát najdrahší problém pri digitalizácii je, že si majitelia firiem neuvedomujú, čo všetko je možné digitalizovať a nemusia to robiť ich zamestnanci manuálne. A nevie to ani väčšina IT firiem, ktoré očakávajú, že im klient dodá kompletné zadanie, podľa ktorého mu pripravia systém na mieru. Ako by sa vám páčilo, keby ste vy a vaši kolegovia už nikdy nemuseli do systémov prepisovať tieto dokumenty alebo rôzne iné PDF-ká a papiere? Koľko času by vám to ročne dokázalo ušetriť? A ako ste na tom s digitalizáciou vy? Odpovedzte na 4 krátke otázky pod týmto videom a ako poďakovanie vám pošlem sladké prekvapenie v hodnote 10 eur.